polovici apríla sa v Jasnej konalo 17. valné zhromaždenie Rady mládeže Žilinského kraja. Súčasťou programu bol aj workshop zameraný na implementáciu stratégie Slovenskej republiky pre mládež na území Žilinského kraja a predstavenie udalosti roku 2016 predsedníctva Slovenskej republiky v Rade Európskej únie. 80 mladých ľudí, delegátov valného zhromaždenia z členských organizácií Rady mládeže, ktorých je v súčasnosti 61, zhodnotili aj aktivity za uplynulý rok, zvolili ďalšieho člena predsedníctva a takisto vytýčili program na rok 2015, ako sa aj dohodli na vytvorení poradného orgánu predsedníctva a pomenovali projekty, do ktorých sa zapoja ako dobrovoľníci v tomto roku. Delegátov valného zhromaždenia do ďalšej činnosti povzbudili aj príhovory hostí, medzi ktorými nechýbal ani poslanec zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja Igor Janskulík.